Nový britský premiér Andy Burnham si pre svoju prvú zahraničnú cestu nevybral Washington, Brusel ani Paríž. Prišiel do Kyjeva. A podľa dostupných informácií tam nepriniesol iba politické gesto podpory, ale aj konkrétne návrhy týkajúce sa protivzdušnej obrany, výroby rakiet a technologickej spolupráce. To otvára zaujímavejšiu otázku než samotná návšteva. Čo sa Británia snaží svojou novou politikou voči Ukrajine dosiahnuť a čo z toho môže mať reálny vojenský význam? Burnham pricestoval do Kyjeva v deň 35. výročia ukrajinskej nezávislosti. Samotný výber Kyjeva ako prvej zahraničnej destinácie je politický signál, to je fakt. Interpretácia toho, čo presne tým Burnham sleduje, už patrí do politickej roviny. Londýn svoju pozíciu vysvetľuje tým, že bezpečnosť Ukrajiny považuje za súčasť širšej európskej bezpečnosti. Britská vláda zároveň oznámila nový krok pri podpore ukrajinskej výroby rakiet dlhého dosahu. Obranná spoločnosť MBDA má dostať povolenie sprístupniť Ukrajine utajované technické informácie týkajúce sa britských komponentov rakety SCALP, ktorá je francúzskou verziou systému Storm Shadow. Cieľom je umožniť vznik domácich výrobných kapacít. A práve tu sa podľa mňa začína skutočne zaujímavá časť. Pretože jedna vec je poslať Ukrajine hotové rakety a druhá je pomôcť jej vybudovať schopnosť vyrábať podobné systémy sama. Prvý model rieši okamžitú potrebu. Druhý môže vytvoriť kapacitu, ktorá bude fungovať dlhšie. Zároveň však netreba tieto dva efekty zamieňať. Podľa dostupných informácií sa nová výroba neočakáva okamžite a jej vojenský význam sa prejaví skôr v ďalšom období. AP upozorňuje, že nové rakety nebudú riešením súčasných problémov s ruskými balistickými útokmi a ich operačné nasadenie sa očakáva až neskôr. Takže ak si položíme otázku, čo Burnham priniesol do Kyjeva dnes, odpoveď nie je jednoducho viac rakiet. Skôr ide o kombináciu okamžitej podpory a budovania dlhodobej výrobnej schopnosti. A popri tom zostáva jeden oveľa naliehavejší problém – protivzdušná obrana. Zelenský počas rokovaní opakovane upozorňoval na nedostatok interceptorov Patriot a žiadal spojencov o ďalšie dodávky. Reuters uvádza, že Ukrajina potrebuje minimálne 300 takýchto interceptorov pred zimou. Burnham preto vyzval spojencov, aby využili aj vlastné zásoby prostriedkov protivzdušnej obrany. Lenže práve tu vzniká komplikovaný kompromis. Každá európska krajina má svoje vlastné zásoby a vlastné bezpečnostné potreby. Čím viac systémov poskytne Ukrajine, tým viac ich musí nahradiť alebo doplniť. A tak sa dostávame k jadru celého problému. Môže Európa súčasne posilňovať Ukrajinu a udržať vlastnú obranyschopnosť? To bude jeden z hlavných testov Burnhamovej politiky. A ešte dôležitejšie bude, či sa k britskému prístupu pridajú aj ďalší spojenci. A práve tu sa dostávame k druhej vrstve Burnhamovej návštevy. Nejde iba o to, čo môže urobiť Británia sama, ale či dokáže presvedčiť ostatných spojencov, aby urobili viac. Podľa dostupných informácií Burnham v Kyjeve vyzval krajiny koalície ochotných, aby využili vlastné zásoby interceptorov a pomohli Ukrajine zvládnuť súčasnú vlnu ruských raketových a dronových útokov. To však neznamená, že Európa má k dispozícii neobmedzené množstvo systémov Patriot alebo iných prostriedkov PVO. Práve naopak. Ukrajinská požiadavka sa stretáva s vlastnými potrebami európskych armád a s obmedzenou výrobnou kapacitou. Preto je rozdiel medzi politickým prísľubom urobíme všetko a tým, koľko interceptorov môže byť reálne dodaných v najbližších mesiacoch. A podľa mňa je práve toto miesto, kde treba sledovať čísla, nie iba vyjadrenia politikov. Ak bude Ukrajina pred zimou potrebovať ďalšie stovky interceptorov, rozhodujúce bude, ktoré krajiny ich dokážu uvoľniť a v akom čase. Burnham zároveň tlačí na druhý typ opatrenia – sankcie. Vyzval na ďalší tlak na ruské príjmy z ropy a LNG a koalícia ochotných vo svojom vyhlásení hovorila aj o obmedzovaní ruského vojnového rozpočtu a opatreniach proti tzv. Tieňovej flotile. Logika je jasná.
Ak sa znížia príjmy z energetiky, Moskva má mať menej zdrojov na financovanie vojny. Lenže účinnosť sankcií závisí od toho, ako dobre sa dajú obchádzať, aké alternatívne trhy má Rusko k dispozícii a či sa podarí presadiť rovnaký režim vo väčšom počte krajín. Preto samotné oznámenie ďalších sankcií ešte neznamená, že sa ruské príjmy okamžite znížia. A potom prichádza krok, ktorý môže mať dlhodobejší význam než samotná návšteva. Británia umožní sprístupniť Ukrajine technické informácie o britských komponentoch rakiet Scalp, známych v britskej službe ako Storm Shadow. Cieľom je podporiť ukrajinskú vlastnú výrobu týchto systémov. Na prvý pohľad to môže znieť ako okamžité posilnenie ukrajinského arzenálu. Lenže podľa dostupných informácií sa účinok tejto dohody prejaví až neskôr. Nové rakety nemajú byť riešením dnešného nedostatku protivzdušnej obrany a ich výroba si vyžiada čas. To je dôležitý rozdiel. Patriot rieši predovšetkým otázku, ako ochrániť ukrajinské mestá a infraštruktúru pred útokmi. Výroba rakiet dlhého dosahu rieši inú otázku. Ako si Ukrajina vytvoriť vlastnú schopnosť zasahovať vojenské ciele na väčšiu vzdialenosť. Jedno teda predstavuje obranu, druhé schopnosť dlhodobého odstrašenia a útoku. A práve kombinácia týchto dvoch prístupov vysvetľuje, prečo je Burnhamova návšteva zaujímavejšia než obyčajná diplomatická cesta. Zároveň však Londýn narazil na veľmi predvídateľnú reakciu Moskvy. Kremeľ označil britskú pomoc za ďalšie prilievanie oleja do ohňa a Dmitrij Peskov tvrdil, že Británia sa zapája do vojny na strane Kyjeva a komplikuje možné mierové riešenie. Moskva zároveň uviedla, že ruské ozbrojené sily zhromažďujú informácie potrebné na identifikáciu prípadných miest výroby rakiet na Ukrajine. Toto je tvrdenie ruskej strany a treba ho tak aj chápať. Samotné vyhlásenie ešte neznamená, že Rusko takéto objekty skutočne lokalizovalo alebo že ich dokáže zničiť. Ukazuje však, ako Moskva britský krok interpretuje. Nie ako čisto obrannú pomoc, ale ako ďalšie prehlbovanie západnej podpory Ukrajine. A tým sa dostávame k otázke, ktorá bude pre Burnhama oveľa dôležitejšia než samotné slová v Kyjeve. Dokáže Británia pomôcť Ukrajine nielen politicky, ale aj presvedčiť ostatných spojencov, aby uvoľnili protivzdušnú obranu a zároveň podporili dlhodobú výrobu zbraní? Pretože ak nie, návšteva zostane predovšetkým symbolickým signálom. Ak sa však tieto kroky premietnú do konkrétnych dodávok a výrobných kapacít, význam Burnhamovej prvej zahraničnej cesty bude podstatne väčší. Teraz sa pozrieme na to, čo môže nasledovať. Podľa dostupných informácií totiž Burnhamova návšteva Kyjeva nie je postavená iba na okamžitej vojenskej pomoci. Londýn sa snaží kombinovať niekoľko rozdielnych nástrojov: protivzdušnú obranu, dlhodobú výrobu zbraní, sankčný tlak a technologickú spoluprácu. Každý z nich však rieši inú časť problému a každý má svoje obmedzenia. Najnaliehavejšia zostáva protivzdušná obrana. Ak Ukrajina potrebuje ďalšie interceptory ešte pred zimou, rozhodujúce nebude iba to, koľko krajín politicky vyjadrí podporu. Rozhodujúce bude, koľko systémov a munície sú ochotné reálne uvoľniť. A práve tu vzniká problém, ktorý sa nedá vyriešiť jedným politickým rozhodnutím. Európske štáty majú vlastné bezpečnostné potreby a zároveň nemajú neobmedzené zásoby systémov Patriot či iných prostriedkov PVO. Podľa dostupných informácií preto spojenci hľadajú spôsob, ako zvýšiť pomoc Ukrajine bez toho, aby výrazne oslabili vlastnú obranyschopnosť. Druhá otázka je dlhodobejšia. Ak sa Ukrajine podarí rozšíriť domácu výrobu rakiet dlhého dosahu, zníži sa jej závislosť od hotových dodávok zo zahraničia. To môže byť strategicky významné. Zároveň však nevieme, akú výrobnú kapacitu sa podarí dosiahnuť, ako rýchlo a aké množstvo systémov bude možné reálne nasadiť. Preto by bolo predčasné hovoriť o zásadnej zmene situácie iba na základe oznámenia o technologickej spolupráci. Podobne treba vnímať aj spoluprácu v oblasti umelej inteligencie. Ukrajinské skúsenosti z boiska poskytujú veľké množstvo dát o fungovaní dronov, senzorov a autonómnych systémov. Británia sa ich teraz snaží prepojiť so svojimi výskumnými a technologickými kapacitami. Výsledkom môžu byť nové spôsoby ochrany základní alebo kritickej infraštruktúry. Ale aj tu platí, že medzi podpisom dohody a praktickým výsledkom môže byť pomerne dlhá cesta.
Čo teda Burnhamova cesta do Kieva v skutočnosti ukazuje? Podľa mňa predovšetkým to, že Londýn nechce svoju podporu Ukrajine postaviť iba na dodávkach hotových zbraní. Snaží sa vytvárať podmienky, aby Ukrajina časť potrebných technológií a zbraní dokázala vyrábať sama a zároveň aby Európa zvýšila svoje vlastné obranné kapacity. Skutočný test však príde až po politických vyhláseniach. Bude ním množstvo dodaných interceptorov, tempo ukrajinskej výroby, výsledky technologickej spolupráce a schopnosť Británie presvedčiť ďalších spojencov, aby urobili podobné kroky. Podľa dostupných informácií je teda Burnhamova cesta významným politickým signálom, ale zatiaľ nie dôkazom, že sa pomer síl vo vojne mení. A práve preto bude zaujímavé sledovať najbližšie mesiace. Nie to, koľko silných vyjadrení zaznie v Kieve, Londýne alebo Moskve, ale čo sa z nich skutočne pretaví do dodávok, výroby a konkrétnych rozhodnutí. Pretože v tejto fáze vojny môže byť rozdiel medzi politickým prísľubom a reálnou kapacitou oveľa dôležitejší než samotné vyhlásenia lídrov.